My sme jedna rodina, každý svoju úlohu pozná, vystúpenie začína. Ja, ty si rýchla. Pozná, ten, kto nás nepozná. A Dušan zahrá tú pesničku, čo sme spievali, dobre? Dušan, môžem poprosiť? Že keď Šaňo povie, tak potom ty povieš, hej, dobre? No, takže pán Kapitan, že je hodný vášho mena, nášho mena Mičkárov, budete schovať slušne, kto chce vracať vonku, kto sa chce byť, tak tiež len vonku, lebo tuto by ste si mohli ublížiť nejak veľmi, hej. A pokiaľ niečo chcete vedieť bližšie, spýtajte sa Arčiho. Ja by som ešte pripomenul, Jereška, že toto je stretnutie Mičkárov, takže až keď Mičkári dohovoria, potom je čas na voľnú diskusiu. No, chcel by som Mičkárov upozorniť, že v prípade, že budú rozprávať takto ďalej, môžem ten šampus otvoriť o hlavu jedného z Mičkárov. Keď vystúpime, každému z nás žilky zahrajú, a sme vylúdime. Áne sú pekné, keď sa smejú, My sme jedna rodina, každý svoju úlohu pozná, vystúpenie začína. Hej, hej! Pozná, ten, kto nás nepozná, Všetko, čo sa tu deje, aby nám z toho náhodou neušlo, na čom sa to váš sused tak smeje. Čo ho ukradne, tak nevoľno prišlo. My sme jedna rodina, každý svoju úlohu pozná, vystúpenie začína. Ja, ty si rýchla. Pozná, ten, kto nás nepozná, No a my túto piesň dospievame, prehovoriť vám ešte Arči. No a po ňom už my vystúpime, my sme jedna rodina, každý svoju úlohu pozná, vystúpenie začína. Pozná, ten, kto nás nepozná, My. Yes. Divadelko my. Divadelko my. Ak dovolíte, taká malá patronická ukážka. Chcel by som vás poprosiť, aby ste sa chovali slušne, ako to už povedal. Zrkali ste vonku. Aby sa nám nepodarí. Ja som strašne rád, že Veľmi. ste sa normálne dali nachytať na to, že sa stretneme. A tak trošku, ako mám aj takú nostalgiu, a fakt môžem úplne povedať, že som sa strašne tešil. A teším sa stále a prajem vám príjemnú zábavu. Tu ju mám. Ako vždycky som vyšumel skôr. Sme jedna rodina, každý svoju úlohu pozná, vystúpenie začína. Ja, ty si rýchla. Pozná, ten, kto nás nepozná,